Vyjadrovaniu sa už nevyhne. Vo všetkej tichosti sa na televízne obrazovky vrátil nebojácny zbojnícky manažér Uhorčík a jeho veselá partia všetkého neschopných insitných banditov. Keďže sa jeden z nich ponevieral po tunajších lesoch, hájoch a lúkach, využili sme to a stiahli ho k nám do štúdia. Na návštevu k nám prišiel aj noha, zbojník z Uhorčík. Prosím ťa, ak si mohol takto... Vidíš, ako si mohol takto rozprávať? Majo Labuda, inak, aby ste nevedeli cez to rúško. Ako si mohol takto rozprávať? Ja neviem, to bol Renkov nápad, pretože ako bolo v tých prvých dieloch, som sa stretol s medveďom, ktorý mi trošku ublížil a urval mi niečo dôležité, čo potrebuje každý chlap. Tak potom sa stalo toto s hlasom a ja som to aj hovoril, že teda ale daj mi čo najmenej textu, lebo je to niekedy aj také nepríjemné pre ľudí, také niečo pisklavé, však aj moja rodina hovorí, že akože sa páči veľmi seriál, ale že keby som mal toho menej textu. No tak a teraz už ale už sa zľutovali scenaristi nad tebou, teraz už v tej druhej sérii, myslím v druhej časti, zrazu už rozprávaš takým mužným, poriadnym hlasom. No, tak operáciou mi to vrátili, pretože ten, myslím, že Natál. Repčík, áno, Repčík. Natál mi vrátil hlas ako lekár. No a tak sa teším, pretože však celý život som ja mal takýto chraplavý hlas, tak sa nemusím aspoň učiť tie texty ťažké a v tej fistule. No, prvá séria bola celá veselá od začiatku do konca. Táto druhá z tej sú zatiaľ len dve časti odvysielané. Bola to naozaj taká zábava to nakrúcať, lebo ja mám pocit, že áno. Bola to veľká zábava, už samotný kolektív naznačoval, že sa tam budeme baviť teda na všetkom. A vyslovene, keď sa tešíš do práce, tak čo môže byť úžasnejšie? Už od rána niekedy sme začínali na 6, niekedy sme to ťahali až do polnoci, takže sme ťahali viac ako 12. Ale každý dobrovoľne a rád, pretože fantastický kolektív, veľa srandy, dobré jedlo. No veď na to sa chcem zvýtať, že koľko si priberal počas nakrúcania Uhorčíka, lebo čo záber, tak vy tam stále niečo žujete. No áno, ale my sme aj zase veľa chodili po tých horách, takže čo to sme aj spálili a sme aj bojovali. A ja som si hneď prvý deň natáčania urobil obojstranný výron. No, zle som doskočil. To je veľmi užitočné pri takomto nakrúcaní. Ono to bolo niektorý v tých prvých častiach aj vidno, že som tak pokrivkával, preto mi dával režisér toho pohybu menej, ale tak hovorím, stálo to za to aj napriek tej bolesti. Inak to, čo teraz vidíme na obrazovke, to je práve tvoje uvedenie do operačnej sály Repčíkovej, kde ťa potom dávali dokopy aj spolu s veľmi fešnými sestričkami. Inak pri tom nakrúcaní, ako si spomínal, že ste sa zabavili, ale boli tam aj podľa všetkého kuriózne situácie. Ja som tam videl, myslím, v tej poslednej časti si umýval zuby krémom na topánky. Bol to krém na topánky, alebo nie, to bol lekvár? Bola to čierna zubná pasta, vieš, že sú aj čierne. Tak chvála pánu Bohu, sa takto vynašli naši stvoritelia tohto seriálu. Tak skúsenosť. Pri tomto povolaní človek dojde ku všelijakým situáciám a všeličoho sa možno môže človek naučiť. Dokonca ste tam mali aj ťavu, ktorá sa tvárila tak nešťastne, že tam musí s vami byť, lebo keď vás zbadala, tak pomaličky odchádzala zo záberu. My sme sa aj s tou ťavou pozdravili, ja som sa s ňou poznal, lebo ja som robil predtým Miláčikovo a konkrétne s touto ťavou som už bol starý kamoš, takže sme sa poznali. Ale veľmi dobrá herečka to bola. Očividne som si všimol práve tú scénu, kde ste ju prepadli, respektíve teda prepadli ste toho obchodníka údajného. No. Ale nebudeme teda prezrádzať. A ako to bude ďalej sa vyvíjať v rámci tejto druhej série, celé tej príhody Uhorčíkovej? Tak nebudem veľa prezrádzať. Tým, že sa mi vráti hlas, môj hlas, a ja zatúžim byť moderátorom miestnej dediny, akože miestneho rozhlasu, tak čo to budem rozprávať k ľuďom. No a na ostatné sa nechajte prekvapiť. Čiže už budeš mať viac tých dialogov, respektíve možno aj monológov. Áno. Už je to jednoduchšie. Už to bude jednoduchšie, už sa mi to aj ľahšie hralo a bol som veľmi spokojný, že Renko pristúpil na túto možnosť. Pri niektorých záberoch je vidno, že ste to... No toto je presne Hrajnoha ako moderátor, dokonca reper by som povedal, áno. Si trúfne povedať. Je vidno na tých záberoch, že ste to nakrúcali vo veľmi malebnom prostredí. Kde to bolo? Kde ste sa to motali? Bolo to za Lozornom, taká útulná malá dedinka, ktoré urobené so zvieratkami a
Abelant sa to volá. A tie zábery z prírody, kde tam chodíte po končiaroch a z dronu vás snímajú. To bolo samozrejme, to bolo na chlebe, myslím. Na chlebe? Tak tam je to krásna príroda. Tam, keď už sme išli vôbec lanovkou aj s tými nástrojmi, ľudia sa na nás dívali, že či nám nešibe, ale tak bolo to veľmi príjemné, lebo basu nie je tam hore. No a teraz tak si môžu pozrieť na obrazovky, že na čo ste vlastne tam tú basu trepali. Čo sa týka tvojej divadelnej práce, už si sa ako preorientoval na to divadlo teraz? Chvála pánu Bohu, začali sme, aj keď hovorím, je to také opatrné, pretože, ale tak Bratislava je v tých lepších farbách, takže môžeme hrať. Začali sme, ja som domovské, moje divadlo je Astorka, tak uvidíme, čo sa bude diať. No, zatiaľ ľudia chodia, bavia sa, ale mi je ich ľúto, že musia byť v rúškach celý čas, no, ale tak kiež by to vydržalo celú sezónu. Tak budeme si držať palce, aby to nie je, že celú sezónu, aby to vydržalo už navždy, tak aby sa to zlepšilo a vydržalo až tak navždy. Ďakujeme ti veľmi pekne za návštevu v štúdiu. Hanka, máš slovo. Ďakujem.